obľúbení ľudia, akurát som na ceste do Bratislavy. Kam sa ide? Kam sa ide? Skúste uhádnuť. Najprv, než uvidíš toto video, skúste hádať a napíšte do komentára, kde si myslíte, že idem. Či uhádnete? Schválne, schválne. Ide dnes útorok, normálny deň v týždni, tak som sa normálne do školy a už je po škole. Už som pripravená ísť na autobus do Popradu. Čaute. Už tu Juzekos, wow, wow. A Vojtíček, ven z rýchlosti. Takže toto tak. Nohavice, čo sú spredu zic, zozadu zic. A takéto anime Mikina, alebo Naomi-čon má rada anime. Inak zabudla som jednu veľmi podstatnú vec. Mala som mať čolke, to by doplnil môj celkový outfit, ale bohužiaľ som ho zabudla doma. Neviem jak. Takže teraz to bude vyzerať tak, no, veľmi obyčajne, ale aspoň niečo mám. Aspoň niečo. Aspoň na niečo som nezabudla teda. A skoro som nezbrala ani nabíjačku. Vravím si, ježiš, na čo mi je nabíjačka? Ideme na otočku. A ja už 6 hodín trvám cesta, takže asi bude užitočné mať nabíjačku, keby náhodou sa mi vybíja mobil, že? Takže viete, čo Jožko urobil? Viete, čo spravil? Som ukázal, že mám tu. No, že mám tu, vody, tu. Few moments later. Chádzame v Poprade. Jo. A dám si ruku čokoládu. Ďakujeme za nákup. Ideme zač. Dal si aj Jožko. Sme teda po vlaku. Skoro sme to nestihli. Počúvajte, my kráčame na voze číslo 4, lenže on je úplne vzadu od nás. Tak sme išli a začal nám skričať ten sprievodca. Začal pískať, že ideme či čo. Tak sme nastúpili do prvého voze, čo sme videli. A máme tie isté miesta, čo píše, že máme mať. On asi iný hotel, čo asi nevadí. Neviem, či je problém, asi nie. Ale pozerajte, aký cute! Akože sorry, ale Tu máš tú vodu. takéto cute. Tak, aha, môžeme hrať. Môžeme si tu zahrať človeče, nehnevaj sa. Ty kokos. Wow. Ale nemáme A tam sú. Budem to hrať z budíš. Tam je košík. Ja budem budíš a ty budeš tá druhá fľaša. Zahráme si človeče, nehnevaj sa a pozerajte, aký roztomilé dvere. Poďte, že to je asi nejaký detský vozeň, alebo čo, že také roztomilé veci. Zase. Sme skoro už v Bratislave. Hrali sme píšku na mojich nohaviciach. A fajn sa hrali. A už mi dochádza voda. Mne už došla. A ma boli hlava. Už som počúvala videa. Kde sa nachádzam? Wow. On ma skoro zabil. Kde sa nachádzam? V Bratislave. Koho sme našli? Mariana. Ja ste našli. A teraz ďalší sidequest. Ideme nájsť Mareka. A jesť. Jesť, lebo normálne umrem. Umrem, bolí ma všetko. Mám bagetu a lásku vyhodím, bo nechcem. Nemám tašky to. Prečo ich chceš vyhodiť? Nechcem ju. Daj bys domovcom. No daj. Z Mareka. A doniesol nejakú voňavku. Od cigána. Jožko, kde je Jožko? Jožko. Tam fotí stadicu. Čakaj, ideme to otestovať. Ty to nejak pribral, ty s ňou. Jak? Tučniak. To začal cvičiť. Ja to mám fľaše. Tak ja keď som ho videl, keď to zvládol, to je guľatý prišiel, aj keby... Keď zomre, tak kvôli ciganovi. Dobre, že tým preháňaš, tak vybuchneš. Ty sa teda zhoríš. Vonia to dobre? Čakaj. Silno hlavne. No, voní to dobre. A Jozef hrozne. Smrdí to? Nie, smrdí Vonia to. Vonia to. Ale tak výrazne to vonia. Počkaj, vyhodím obal. Ne.
Bunda s Mikinou. Bundu s Mikinou. A jaký pankač. Jo. Pískam. Skoro som sa zabila. Podotýkam. Sme hladní. To je všetko. Jožko, čo si dal, Jožko? Dezerty. Dezerty? Aha. No. Ja som 50 centov za vyckanie sa. Dobre. Zabudol si ide objednávku? Konečne ideme jesť. Jedlo je tady. A my sme Čo máš, Damian? Povedz. Mám double. Double. Potom žemoky, hranolky, hermelinky a veľkú Coca-Colu. OK, a nejaké omáčky sme? Omáčky, jedna je barbecue a druhá je pikantná. Jožko, čo máš ty? Ja mám tu McNuggetky, hranolky, jadový milkshake, Coca-Cola a toto je McChicken. Ten sa dostane. Nebude hneď naspäť. Mareka, čo tam máš? Ja mám to, že Damian. Double. A máš tam aj hermelinky. A ja mám. Aha, aj Damian. Ja som povedal. Okay. Dobre, ja mám hermelinky, cheese, wrabík a milkshake. Brepky. Chudí? No ukáž, jak to chutí. Daj, taste. Ja začínam väčšina veľkami, ale dneska... Koľko papierov tam je? 30. Podľa veku. No, taste. Čo dám ja, musí kusnúť? Keď si burger ešte máme čas. Ten je chutí. Už sme nažraní. Prepapaný. Niečo do obu. Čau. Čau. Čakaj. Čau. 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 50. Poďme sa prejsť. Prejsť? Alebo dojde na čo? Pardon. Čo robíš? Aha. Čo si cvrkla? Bez hlboko bol. Také otázky mi dáva To. kamoš. Prečítaj. Že prečo to neostane spať niekde na hoteli. Hej, ideš spať na hotel? Takže idem sama domov, fajne. Nejde sa na domov. Hej, ja? Dobre. Hej. O 5:00 do školy. Sa teším, jak sa vyvalím na tej posteli vo vlaku. A ja zobral si domov crafting table? Ty si zobral? Ja som videl, Nemáš crafting že table? ty si spravil tam... Ty máš. 3 vlny, 3 dreva a je to, môžeme spať. Spravil tam tú posteľ? She's all at the one. She's getting started when the boys are already gone. If you keep looking, I can't seem to find. Open up your mind. It's none of the guys. Metamorphosis has begun. Drop your majesty.
learn a cute word today, or like a sentence from my VIPs. Wait, what was I gonna get? Oh my god, wait. You mean chia? I tried my best. I might have to learn a bit more. But I think you guys already know that I love you. But I think during this whole night, we're gonna get even closer. Because I'm gonna sing for you tonight. Yeah. And I think some of you guys also know that last year I published my album. And Villain of Your Dreams is not just any album. It is an album that explores my deepest, darkest fantasies. Those fantasies, we created an experience for you. Tonight, I hope you're ready to dive into the world of the villain of your dream. You're the worst in me, boy. I'm an anarchist and I set this world on fire. When you talk, I'm yawning. Not my fault, you're so boring. I'll drink medicine, I'll eat you up alive. Maybe your mind was right. I'm a little bit out of my mind. And the bad decision got me not treated. Sweet taste go bitter when you act so problematic. So sad it's almost tragic. Bury you in a melting away. Ice cream sunny with a cherry on top. I paint the night like Vincent Van Gogh. Ice cream sunny with a cherry on top. Honestly, it's so much fun tonight. But you know what? I was thinking this morning. I'm in Bratislava, right? And I feel like I need to play a Slovak song. Listen to. I know this house spadala, I didn't even think that you would know this song, but do we maybe have another one that's a bit more like popular? Koncert je u konca. Pocity? Výborné, kámo, som prepotený jak Jozef. Jozef je prepotený, keby vyšiel zo... Hej, Čo? vieš čo to ukazuje? Takže tam? Jo, tak tam. No jo, tak tam, no. Tak tam. Naše pocity brutálne milujeme Naomi. Naomi je kočka. Kočka. Zabije nás to. Jašku, pocity? Rob to ty, lebo ja neviem. Ja som slepá. Ja to neznášam, keď musím ísť podľa GPS, podľa mapy. Ja tomu nerozumiem. Ideme dobre? Asi hej. Ideme na Karpátsku. No, Karpátsku je toto tu. Počkej. Takže asi ideme dobre, nie?
No toto sem, nie? Nechcem ľudí v Bratislave, raz to tak blúdilo a nebolo to dobré. Ideme kde si... Ok, ideme to po typu, ale... Ja si to dal na auto, či si to dal na chodcu, či na kolo si to dal? No vyzerá to, keď sme šli ako auto. Aha, električka. Jozef sa cíti jak električka. Kde sa... Nebola si obyčajný mekáčik, ktorý dal výpoveď. Jo, ale... Joj, to bol Ondrej. Keď pôjdeme tu po tejto okolo hlavnej, tak potom môžeme zabočiť a ide sem. Môžeme, či nemusíme? Musíme. Musíme. A máme na to Koľko máme času? 10 minút, ešte hodina. Už ide 10 No možno po ceste ideme vodu. Ja mi treba tiket. O, bože, mne sa boxerky. Jaj. Čo? Spotení som. Bakineo, Prestaň. Je? Aha. Bakineo. Cestujem domov a Facebooku, akože úplne z Bratislavy do Popradu cesta bola extra. Kúsok som položila. Ježko, asi to som tiež, Damian neviem. Tiež som kúsok položil, hej. Hej, chcela som viac, ale v kúse taký jeden chalan na nás rozprával, tak sa nedala vôbec spať. No a aj teraz sme na ceste do Kežmarku. Po hodine čakania v Poprade som sa že zomrem. Sme stokovali na Vákovej, no troška dremali po sediačky, no extra. A ide sa konečne teda domov, no. Hej.